Ahojte, v dnešnom videu by som vám rada bližšie predstavila spoločenskú hru Karuba Junior. Tá je fantastická v tom, že si ju vedia spolu zahrať súrodenci. Vedia ju hrať už detičky okolo 2-3 rokov a baví aj 5-6 ročné deti. Poďme si povedať niečo viac o tejto hre a ako fungujú pravidlá. Postavíte si pred seba takýto plánik a vašim cieľom je nájsť na ostrove 3 poklady. Musíte pomôcť vašim dobrodruhom a musíte to stihnúť skôr, ako pripláva pirátska loď. Táto hra je kooperatívna, takže je výborná v tom, že buď súrodenci alebo celá rodina spolu prehráte, alebo spolu vyhráte a porazíte pirátov. Postupne otáčate takéto kartičky. Ja som mala tentokrát šťastie a hneď som našla poklad. Kartičky skrývajú aj takéto nebezpečenstvá ako tigrov, kedy sa už ďalej tým smerom nemôžete hýbať, alebo rôzne cestičky. A takto sa striedate v ťahaní kartičiek a postupne vykonávate akcie, ktoré tam sú. Toto je akcia pirátskej lode, je to najhoršia kartička, lebo sú tam až 4 pirátske lode a táto lodička sa posunie až 3 políčka k brehu. Ako náhle piráti prídu na pláž, tak ste prehrali. No a takto sa striedate a postupne sa snažíte vyhrať. Táto hra je veľmi dynamická, trvá len 15 minút a deti sa pri nej perfektne zabavia. Verím, že si s ňou užijete kopec zábavy.